Aštar, 23. jarná cena Kobyl Rádia City, rovina Listed na 1700 metrov. Prvá tohto ročná klasika bola odštartovaná, 14 kobyl sa pustilo na trať 1700 metrov. Je tam Tetra Rose, ktorá zrejme ako prvá vbehne do oblúka pri jazdeckých oddieloch. Tam sa nám to musí teraz celé utriasť. Je to teda Tetra Rose, 1400 metrov do cieľa a na druhú priečku ide Trixie, Dumnonia je tretia. Na štvrtej pozícii je to Fantagera Lady o malú chvíľu. Kobyly vybehnú na protilahlú stenu. Je to teda tak, ako sa to zrejme čakalo. 1200 metrov do cieľa Tetra Rose, Trixie, Dumnonia, Fantagera Lady, Quill of Beauty, Freida spolu s McCapo. Potom je tam Open End, Raichi Shimon, Spare Time, Fantagera Lady, respektive Golden Irene a Vaya spolu s Loop Love na posledných dvoch priečkach. Kobyly už sú na mete 1000 metrov do cieľa a blížia sa na koniec protilahlej steny 800 metrov do cieľa a je to Tetra Rose. Tetra Rose spolu s Trixie na veľmi dobrej pozícii, Dumnonia tretia, potom je tam Fantagera Lady a Quill of Beauty sa takisto posúva, takisto aj Freida a z McCapo a takisto je tam celkom dobre v kontakte Living Colors. 450, možno 500 metrov do cieľa, kobyly o malú chvíľu zatočia do cieľovej roviny a teraz je to Trixie. Trixie, ale už ide na ňu Dumnonia, respektíve Tetra Rose, ešte dobre na bariére. Tetra Rose, Trixie, Dumnonia bude útočiť. Tetra Rose, Trixie odpadá, Dumnonia ide dopredu a kdože príde s finishom, je tam takisto štvrtá McCapo, ale je to ďaleko. Je to Dumnonia. Dumnonia si cvárala v ústretí víťazstvu, ešte útočí Trixie, prekvapilo, ale je to Dumnonia. Dumnonia, Trixie, šokujúco druhá, McCapo, Dumnonia víťazkou dve hanáčkové zverenkyne, McCapo a Trixie.